Dom, čau. Čau. Viem si povedať, čo veľmi zle, fakt. Čo? To ja sa doplatil. Čo sa stalo? Nech to vieš. Tak to povedz, ne? Tony. Čo sa mi stalo? Čo? To je mŕtvy. To nemyslíš vážne. To už, ale zavolal som na to detektíva. Už by mal ísť. Už ide! Není to on? No, je to on! It's jungle out there. It's all the confusion everywhere. No one seems to care. Well, I do. Hey, who in charge? Yeah, jungle out there. Let's go. Poison in the very air we breathe. You know what's in the water that you drink. Well, I do. It's amazing. Niečo som našiel. Let's go. Niečo mi hovorí, že tu niekto bol. A že ho niekto zabil. Môže to byť týmto? Myslím, že nie. No. Ak zoberiem moju teóriu, podľa mňa to bolo takto. Keďže ste utekali dole svahom pred tým masovým vrahom, Joe padol na zem a udrel si hlavu. Potom stal a bol zranený a dezorientovaný a práve vtedy sa to stalo. Podľa mňa to je ten motív vraždy. No neviem, ale ja si myslím, že to je jediný motív vraždy. Inšpektor! Tak utečieme! Dobre? Mám trest dela. Musím ísť domov. Musím si neveriť. Košelu, viete? Prepočetaj. Vidíte? Vidíte? No, musím ísť domov. Takže. Motivom vraždy je... Prík! Utekajte, inspektor! To kam beží? Neviem. Musím ja to vidieť, ne vlastnú vesť. No vieš, že by nám mohlo pomôcť. No? Nie! Ten je môj. Dobre. Ideme na hlavu. Ideme toho parkanta zabiť. Počkaj, musíme sa rozdeliť. No vlastne, dva nenájdeme. Tak ja pôjdem tady a ja pôjdem tam. Bude veľa šťastia, ja musíme ho pomôcť. Thank you.
ale je mŕtvy. Škoda, mal som ho rád. Ale aspoň, že je ten Parchant mŕtvý. No čo teraz, to už ako je koniec? Viem asi, čo sa stalo Tony. No, takže... Hovorí ti niečo meno Freddy Krueger? No, myslím si, že by to mohol byť ďalší problém. Ale aspoň Jason už patrí minulosti.